Aj ty si žena, ktorá nie je dostatočne spokojná so svojou prácou, ktorú tvoríš dnes. Aj ty si človek, ktorý proste by rád doniesol do svojej rodiny príjem, ktorý by pokryl nielen náklady, ale proste aj zabezpečil hojnosť. Aj ty si tá, ktorá by mala rada dostatok času nielen pre potreby svojej rodiny a domácnosti, ale aj pre kreativitu, rozvoj, šport. Tak potom mám pre teba jeden návrh. Network marketing je priestor, v ktorom dokážeš tvoriť okolo seba prostredie také, aké si želáš ty. Máš okolo seba ľudí, ktorých si z celého davu dokážeš vybrať, takých, aby tebe sedeli, a vytváraš si príjem podľa toho, koľko času do tohto podnikania venuješ. A taktiež ten príjem, ktorý vytvoríš, nie je proste na jednom bode. Ten sa hýbe, je organický, pretože celý sieťový marketing je organický aj s ľuďmi a aj s príjmami. Ale ty si tá, ktorá rozhoduje, koľko pracuješ, koľko času tomu venuješ a koľko príjmov do svojej rodiny donesieš. A to je rozhodujúce. Nie si otrokom systému, si slobodný človek, ktorý rozhoduje sám za seba. Ak ťa zaujíma viac o network marketingu, tak sleduj moje ďalšie videá.